Napriek nevydarenému počasiu, mesiac máj bol pre nás projektových manažérov v celku úspešný. Dozvedeli sme sa, že 3 z našich projektov, ktoré sme podávali v uplynulom období, boli úspešné a získali sme dotácie od Banskobystrického samosprávneho kraja vo výške 7500 eur, z toho 5000 eur na rekonštrukciu okien Horného kaštieľa a 2500 eur na dni mesta Žarnovica v roku 2019. Takisto sme získali 1300 eur od Fondu na podporu umenia na dovybavenie knižničného fondu v Mestskej knižnici v Žarnovici. Okrem tohoto sa venujeme naďalej aj tým projektom, ktoré máme dlhodobo rozbehnuté. Najviac času sme venovali v máji projektu Kompostéri, ktoré sme distribuovali a plánujeme aj naďalej distribuovať. 29. mája bude posledná možnosť pre obyvateľov Žarnovice vyzdvihnúť si Kompostéri v areále Pozany a 30. mája následne budeme Kompostéri rozvážať pre osoby, ktoré túto možnosť nevyužili, respektíve či už zo zdravotných alebo z vekových dôvodov je to pre nich obtiažné. Následne v mesiaci jún by sme chceli oslovať tých, ktorí neboli uvedení v pôvodných zoznamoch s nárokom na kompostéri a chceli by sme ich osloviť s tým, že budú mať aj oni šancu si kompostéri vyzdvihnúť. Pokračuje aj projekt Centra integrovanej zdravotnej starostlivosti, kde sme v uplynulých týždňoch vyhlásili súťaž na dodávateľa stavebných prác s tým, že možnosť prihlásiť sa je do polovice júna. Následne bude vybraný dodávateľ stavebných prác pomocou elektronickej aukcie. Takisto zároveň beží proces schvaľovania uvedeného projektu a dúfam, že už v najbližších týždňoch by sme sa dozvedeli, či tento projekt nám schválený bude alebo nebude. Pokračuje aj projekt rekonštrukcie materskej školy Andreja Sládkoviča, kde bola uhradená veľká faktúra v hodnote rádovo 330 tisíc eur a aktuálne sa pracuje na prácach v exteriéri, kde sa robí na novom chodníku. Kaštieľ taktiež prechádza rekonštrukciou. Objem prác, ktorý bol pôvodne predpokladaný, bolo potrebné navýšiť. Na základe tejto skutočnosti sme podpísali dodatok s dodávateľom, tak aby po ukončení prác bola fasáda upravená a kompletne odovzdaná. Milé deti, aj tento rok si vás dovolujeme pozvať na oslavu vášho sviatku Medzinárodného dňa detí, a to v piatok 31. mája na verejné detské ihrisko na sídlisku. Je pre vás pripravený bohatý program už od 13. hodine, ktorý bude pre vás určite veľkou zábavou. Zapojiť sa môžete do rôznych športových súťaží a hier organizovaných Centrom voľného času a členmi Združenia Laura. Základná umelecká škola si pre vás pripravila zaujímavé kreatívne stanovišťa, tanečný workshop v čase o 15. hodine a koncert, ktorý bude záverom podujatia so začiatkom už o 15. hodine a 30. minúte. K dispozícii pre vás budú aj detské nafukovacie atrakcie, šmíkačka a skákací hrad pre tých najmenších a samozrejme aj malé občerstvenie. Vstup do areálu detského ihriska a účasť na podujatí je zdarma. Zároveň si vás miestna organizácia Slovenského rybárskeho zväzu Žarnovica, Oddelenie kultúry, mládeže a športu, Centrum voľného času Žarnovica a starosta obce Voznica dovolujú pozvať na rybárske preteky detí, ktoré sa uskutočnia v piatok 31. mája na Voznickom rybníku. Prezentácia je na mieste konania v čase od 14. do 14.30. Súťažiť sa bude v dvoch kategóriách, pričom prvá bude pre deti vo veku od 6 do 9 rokov a druhá pre deti vo veku od 10 do 15 rokov. V každej kategórii budú zvlášť ocenení chlapci a zvlášť dievčatá. Štartovné sa neplatí. Traja najlepší vo všetkých 4 kategóriách budú ocenení medailami a vecnými cenami. Najväčší úlovok súťaže
bude odmenený cenou starostu obce. Odmenený bude aj súťažiaci s najväčším počtom ulovených rýb. Tak neváhajte a príďte si užiť tento deň spolu s nami. Tešíme sa na vás. Ja by som začal najskôr úspechmi, ktoré sa v poslednom čase na nás len tak sypú. A to minulý týždeň sme sa zúčastnili celoslovenskej súťaže Piano v modernom rytme v Bojniciach, kde náš žiak Peter Tabernau s podvedením pani učiteľky Reichmanovej získal prvé miesto v Zlatom pásme, za čo obidvom srdečne gratulujeme a tešíme sa na ďalšie úspechy. Takisto nám prišli výsledky z medzinárodnej súťaže v slovinskom Dobravlii, kde sa naši žiaci zúčastnili z výtvarného odboru pod vedením Zuzky Komendovej a Katky Bobišovej a z tejto medzinárodnej súťaže si odniesli strieborné pásmo Juliana Repiská a v bronzovom pásme sa umiestnili Sofia Pavková, Michaela Káčerová a Katarína Zliechovcová. Srdečne gratulujeme, je to obrovský úspech. Ďalej nám prišli výsledky z fotografickej súťaže v Rimavskej Sobote, kde sa opäť zúčastnili naši žiaci z výtvarného odboru a tam získala Hanka Šatarová a Jakub Komenda čestné uznanie. Srdečne gratulujem aj pedagógom, aj žiakom a teším sa na ďalšie úspechy. V tomto momente, práve teraz v čase natáčania, sa naši žiaci z hudobného odboru, a to konkrétne žiaci Dalibora z Moraja, zúčastňujú na celoslovenskej súťaži v handlovej. Takže výsledky ešte nevieme, držíme im palce. Je tam skupina Limetka a skupina Drive. Srdečne na nich myslíme a držíme palce, aby teda podali čo najlepšie výkony. No a čo nás čaká v najbližšom čase, to je 35. vo štvrtok nás čaká absolventský koncert malých žiakov, to je vlastne štvrtáci prvej časti prvého stupňa. Majú taký malý absolventský koncert, ktorý sa bude konať tu v základnej umeleckej školy o 16.00 v hudobnej sále. Ďalej piatok, 31.5. vás pozývam na Medzinárodný deň detí na verejné ihrisko tu v Žarnovici na sídlisku, kde budeme my, celá základná umelecká škola a máme pripravené pre deti rôzne atrakcie, čo sa týka vlastne všetkých odborov tu v základnej umeleckej škole, takže budeme tam mať stánok výtvarný, kde budú naši učitelia sa deťom venovať a ukazovať rôzne techniky. Majú tam pripravené rôzne atrakcie, takisto z literárno-dramatického odboru tam budú žiaci aj učitelia a takisto z hudobného. Takže vás srdečne pozývame na túto udalosť, na túto akciu, kde potom o pol štvrtej bude koncert, ktorý si pripravili pre vás naši žiaci a učitelia. No a čo nás čaká ďalej? To sú prijímacie skúšky sem do základnej umeleckej školy na budúci školský rok, ktoré sa budú konať 4.6. a 5.6., to je útorok a v stredu, tu v základnej umeleckej škole od 13.00 do 17.00. Takže by som poprosil tých, ktorí by chceli od budúceho školského roka študovať na našej základnej umeleckej škole, aby si na internete našli našu stránku a vypísali elektronickú prihlášku, potom ju sem poslali a prišli v tomto termíne na prijímacie skúšky. No a posledná vec, ktorá nás teda najbližšie čaká, je zase štvrtok 6.6. o 15.30 budeme mať interný koncert tu v základnej umeleckej škole v hudobnej sále. Speedway klub Žarnovica pozýva všetkých fanúšikov plochej dráhy na sobotu 8. júna, kedy organizujeme kvalifikáciu do Grand Prix, čiže majstrovstva sveta. Na našom ovále sa stretnú tí najlepší pretekári z 11 krajín sveta, nebudú chýbať Dáni, Rusi, Švédi, Poliaci, jazdci z Veľkej Británie. A práve proti týmto sa postaví Maťo Vaculík a bude sa snažiť vybojovať si jedno z prvých 4 miest, ktoré zaručujú postup do pretekov Challenge.
veríme, že sa mu to podarí, ale samozrejme bude potrebovať aj veľkú fanúšikovskú podporu, takže uvidíme sa v sobotu 8. júna so začiatkom o 15. hodine na štadióne. Už v súčasnosti prebieha aj predpredaj vstupeniek na toto podujatie na ticket portáli a v predajni Deltacom v Žarnovici, takže tešíme sa na vás a vidíme sa na najkvalitnejšie obsadených pretekoch sezóny 2019.